Toto je vec, že toto je malá, malá udiareň a tam sa dá tabačik chytráčik a touto hladičkou, hoblinky, to ide... Toto mi daj, lebo... Ľudí sa aký je nervózny. Je, ale oni dvaja včera. Dnešní variči dnes robia akože sú podráždení nejakí. To paráda. Udiacu pištoľ som použil, aby som si zaudil tie hrozienka, lebo inak by sa to zaudiť nedalo. Ja sa tak teším, to celé zakryť to potom zvrchu. Že v našej relácii zás nové postupy, nové veci. Toto je udiareň, ktorá je veľký, veľmi frajerská, musím povedať. Túto udiacu pištoľ môžeme použiť kľudne doma, nehrozí tam nič. Čo sa zakryť, tak? Pozor, horí, Thermomix! Horí Thermomix! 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 Aj som cítil plast. Pane Bože! Tak na tie ruky, nech zarobíš dačo ešte. Keď som videl, že horí ten mixer, tak ma zalial pot a vrajím si, tak som si zarobil. Tak, nech máme na cestu. Junior, pozor! Horí pištoľ! Tak som rád, že používame nové postupy. To je flambovanie vyššej na vyššej rovni. Dneska celé.